Ak už robíš alebo chceš začať tvoriť AI modelky, tak toto video ti pravdepodobne ušetrí veľa peňazí, času a nervov. Pretože nie vždy, keď začínaš, je to o prompte alebo tom, ako sa snažíš, ale skôr o nástroji, ktorý používaš. A preto ti poviem, kde ja som zaznamenal najväčšiu zmenu pri mojej tvorbe AI modeliek, kedy moje AI modelky začali konečne vyzerať reálne, ale boli hlavne konzistentné a nebolo všade vidno, že sú AI. V tomto videu ti poviem porovnanie všetkých online programov versus Comfy UI a môžeme ísť na to. Momentálne sa nachádzame v tejto online mape, tu som už pripravil porovnanie, toto sú moje fotky, ktoré som vytvoril ja v tých najpoužívanejších online programoch, či už Seedream alebo Nano Banana a Kling. Každopádne tu sú potom videá z Comfy, môžeš si asi rovno aj všimnúť, že jedno z Comfy nie je. Poviem ti, odkiaľ bude. Máme tu konečné porovnanie a zároveň ti ukážem, ako fungujú Comfy UI workflowy, či už na fotky alebo videá, aby si vedel sám, ktoré pre teba bude lepšie ako varianta. Toto sú online programy, tu bol použitý úplne rovnaký prompt, úplne rovnaká referenčná fotka, jediné čo sa zmenilo tak je, že nech sa otočí. Rovno nejaké minusy, tá tvár vyzerá plastovo. Tu má väčšiu hlavu, každopádne tu má dvakrát väčší zadok, čož je problém. Keby sa to pridalo na Instagram, človek si to hneď všimne. Ďalšie sú vlastne obyčajné fotky, toto je vlastne ten základ tých virálnych videí, ktoré vtedy sa robili, že niekto natáčal nejakú modelku a ona si to všimla a vlastne ako zareagovala nejaká emócia v tom videu, hook, príbeh a už to poznáš. Dôležité je, že toto sú všetko len ukážky toho, čo online programy dokážu. Na čom by si to mal hlavne súdiť ty, je pokiaľ v online programoch tvoríš s vlastnými výsledkami. Pokiaľ vlastné výsledky ešte nemáš, tak to kľudne vyskúšaj tie online programy a súď to podľa toho. Toto sú čisto referencie, kde ty si môžeš povedať, alebo ja sám môžem ukázať zlé fotky a nechcem, aby si tu niekto myslel nejakú inú mienku. Preto hovorím, odporúčam, vyskúšaj to podľa seba, uvidíš, čo ti reálne bude sedieť. Čiže poďme na to. Tu som si pripravil aj online profil, práve preto chcem ale povedať dôležitú vec. Hneď na začiatok je, že tento profil nie je môj, nelikoval by som tu nikdy svoj profil a ten človek to pravdepodobne tvorí podľa toho, čo ja už mám odgenerované, či už Seedream alebo Nano Banana, samozrejme videá v Kling AI. Má nejakých 9500 sledovateľov a používa fotky vlastne, kde sa snaží mať nejakú konzistentnú modelku. Asi môžeš vidieť, že rozdiel medzi týmito troma tvarami je, že tu vyzerá úplne inak ako tu. Každopádne, tie fotky vyzerajú celkom dobre niektoré, na niektorých je v prvej sekunde vidno, že sú vytvorené z AI, pretože tá kvalita je tam, jak keby tú fotku zožúval pes, ale niektoré sú naozaj dobré a majú potenciál byť virálne, proste držia konzistenciu, sú OK. Ten profil si môžeš sám na konci dňa pozrieť aj ty. Čo sa týka videí, tak vlastne jedno video je tam, čo má 67 000 pozretí, ostatné nemajú žiadne dosahy. Dôvod, prečo si ja myslím, že to je tak, je, že sú to za A kvalita tých videí, ale za B samozrejme metadata, ktoré vlastne určujú to, že keď už nikoho ten profil nezaujíma, tak aj keď má 9500 vlastne sledovateľov či koľko, tak viac menej proste tí ľudia už nechodia na ten profil. Môžeš si ho ísť potom pozrieť, tak to sa volá. Keď sa presunieme ale ďalej do Comfy UI sekcie, tak ti ukážem 4 videá a ty sám mi povieš, ktoré z toho je vytvorené v online programoch, ktoré je vytvorené v Comfy UI. Čiže poďme na to. Video číslo 1. Video číslo 2. To sú také tie klasické hooky na začiatok, kde potom prichádza nejaký mím na tie virálne videá. No a toto je posledné video. Asi tušíš, ktoré bolo vytvorené v Comfy UI a ktoré bolo vytvorené v Klingu. Každopádne sa poďme pozrieť ešte na tie workflowy, aby si to videl priamo v praxi, ako to funguje. Čiže tu si strčíš, vlastne keď už máš vytrenovanú loru, tak si tam len nastavíš vlastnú modelku a následne začneš generovať. Toto je nejaké inšpiratívne video, ktoré natočila reálna modelka a jednoducho tam stojí a spieva. Samozrejme máme aj tú pesničku a teraz to ideme pretvoriť našu modelku. Dali sme generovať, prešlo cca 10 minút, čo sa týka generácie. A konečný výsledok ti môžem rovno ukázať prakticky, pretože to tu mám rovno aj loadnuté. Mám to bez zvuku. Potom ti ukážem aj videá so zvukom. Ide hlavne o tú kvalitu, o to, že drží jednu postavu a vyzerá hlavne ako tá referenčná fotka, aj keď to video malo kompletne iný zámer. Potom je tu druhé video, kde je nejaká typka, ktorá si spieva v izbe, spieva si tam jednoducho pesničku. Zas chcem to isté vlastne pretvoriť na moju vlastnú modelku a preto tu mám potom vlastne showcase toho videa. Toto video sme actually postli aj na sociálne siete, na tento TikTok, ktorý som založil len kvôli tomu, aby som ukázal náš Comfy UI workflow. Bolo to tretie video na tom profile po týždni, ten profil tam mal 7 videí, toto malo 50 000 pozretí, môžeš si ho pozrieť tu. A ten profil dám aj dolu do popisku, takto sa volá na TikToku, Instagram. Samozrejme ten profil nepoužívame, pretože som ho líkol a povedal, že je náš. Prvé video hneď tam malo 180 000 pozretí, môžeš si to pozrieť a skontrolovať tú kvalitu tej modelky, čo je vytvorená v Comfy UI. Každopádne, keď prejdem
ideme ďalej, tak prešli sme si videa, či už na jednu modelku alebo ďalšiu modelku, ktorú sme aj postli na sociálne siete. Tam sme si ukázali premazanie tých metadát, ktoré samozrejme tu nebudem ukazovať, lenže to dokáže byť okamžite virálne. A čo sa týka fotiek, tak keď si chceš rovno tvoriť fotky, tak máš na vytrenovanú loru na vlastnú modelku, dáš tam prompt a generuješ. Tu môžeš vidieť vlastne, že to drží jednu identitu, tu mala len ležať v posteli, chytiť sa za hlavu a samozrejme proste pekne sa usmievať na kameru. Tu úplne to isté, len mala mať vyšpolené ústa, potom som prepísal ten prompt a mala stať proste opretá a odfotiť sa. Ďalej nejaká bikini fotka, klasika proste. Ďalej mala sedieť a pozerať sa do kamery v klasickej poze. Kľudne si skontroluj potom spätne tú tvár. Tá tvár by mala byť konzistentná. Ja nehovorím, že vždy a na 100%, jednoducho vtedy, keď ten prompt vidia a je to konzistentné, tak sme všetci spokojní. Tu je ale oveľa vyššia šanca, že to konzistentné bude kvôli tomu, že tam máme vytrenovanú loru, ktorá si pamätá identitu tej modelky a je to čisto náš workflow na našu modelku. Neplatíme nič za kredity, žiadne mesačné členstva a preto sa rovno môžeme presnúť na porovnanie. Videl si, čo dokážu tvoriť online programy a zároveň čo dokáže tvoriť ComfyUI. Dôležité podotknúť, že ja som sa s online programami, alebo teda konkrétne ja a môj tým, sme sa dostali na super výsledky a to isté sa môže týkať aj teba. Ty si sprav svoj vlastný research a rozhodni sa vtedy, keď chceš používať online programy a keď chceš používať ComfyUI workflow. Pokiaľ chceš používať ComfyUI rovno od začiatku, môžeš. Upozorňujem, je to ťažšie. Tie online programy sú jednoduchšie, lebo si to len otvoríš a začneš tam písať prompty a generovať. Náročnosť je asi o 2 stupne ťažšia, samozrejme, keď máš len workflow. Ten workflow napríklad mám ja a ponúkam ho verejne, keď workflow nemáš, musíš si ho sám poskladať alebo odniekiaľ zohnať. Tento je prispôsobený na AI modelky, jeho výsledky si videl a môžeš si ich kedykoľvek pozrieť. Čo sa týka online programov, tak budeš potrebovať si pripraviť členstva, kredity a majú obmedzenia na Safe to Work, teda okrem Seedreamu. Ostatné napríklad Nanobanana, Klink má veľké obmedzenia napríklad na výstrihy a podobné veci. Tu nemáš žiadne obmedzenie. Je to tvoj vlastný workflow, ktorý je poskladaný, prispôsobený. My zhodou okolností sme na to spravili skupinu a neustále tam postujeme aj aktualizáciu na ten workflow, keď sa tam nájde či už nejaká chyba alebo chceme niečo zlepšiť v kvalite, konzistencii. A čo sa týka tých metadát, tak to je len proste posledná bodka, že si schopný ovplyvniť to, že si viral alebo nie. S tým, že samozrejme teraz prichádza vlastne akt, na ktorý som taktiež natočil video. Neviem, či online programy začnú používať ten tag, ktorý tam bude musieť byť pridaný do programov, že tam bude napísané, že AI generated photo, proste keď tam budú realistické charaktery s tým, že tieto AI modelky by mali vyzerať realisticky, minimálne táto, ktorá má aspoň tých 9500 sledovateľov na sociálnych sieťach. S tým, že ten workflow nikdy také označenie mať nebude, pretože je to náš vlastný workflow. Dôležité podotýkať, tak od 2.8., keď vyjde ten AI Act, tak odporúčam minimálne takto si označovať, aby si dodržiaval konkrétne podmienky Európskej únie. Ja to budem robiť, budú to robiť väčšina ľudí, čo viem, že generuje AI modelky takto, aby v prvom momente, keď ľudia uvidia, že tá modelka by mohla byť AI alebo reálna, aby to vedeli rozoznať na základe toho, že tam bude napísané toto. Takže to som chcel k tomu dodať. Toto je potom tá druhá možnosť, čo možno pridajú vlastne programy, ktoré sú online na generáciu. Keď by sa to malo pridať, bol by to veľký problém a viem, že tu sa to nestane. Dúfam, že toto porovnanie bolo dosť rozsiahle. Odpovedal som ti na všetky otázky. Ak nejaké otázky ešte máš, kľudne sa ma aj spýtaj na Telegrame, Instagrame alebo kde uznáš za vhodné. Instagram najlepšie izvitech, tam ti skôr odpíšem. Decid z tohto videa. Sprav si svoj vlastný research. Samozrejme, čo sa týka ComfyUI workflow, dolu ti nechám odkaz, môžeš sa pridať k nám do skupiny. Keď nás tam bude 100, skupina sa uzatvára a potom už sa tam vlastne nedostaneš, budeš môcť generovať len cez online programy a náš workflow nebude dostupný. Verím, že sa vidíme pri ďalšom videu a nech sa ti darí s modelkami. Peace.